Som fyzioterapeut Jakub Kmeďko a s pohybovým workshopom sme zavítali do tejto jedinečnej firmy MTS, kde sme sa venovali zamestnancom, ako sa hýbať bez bolesti, efektívne a s radosťou. Navnímať pohyb ľudí v ich prirodzenom pracovnom prostredí je jedinečná príležitosť pre fyzioterapeuta pochopiť ich bolesti a vysvetliť, ako ich riešiť. Bežne pri práci viac stojím ako sedím a Kubo mi dal ešte ďalšie tipy, ako si viac príjemniť dlhé dni v práci. Úlohou workshopu je individuálne poradiť, ako efektívnejšie sedieť pri práci a eventuálne nájsť ďalšie alternatívy, ako je státie či cvičenie priamo v kancelárii a mimo nej. Rád sledujem ľudí, ktorí sa radi hýbu, ktorí rozumejú pohybu tela a som rád, že Kubo nám ukázal, ako telo môže fungovať, ako funguje lepšie a ako sa správne hýbať. Cieľom pohybového workshopu je zistiť, ako zamestnanci pracujú, aké majú držanie tela, prípadne aké majú bolesti a nájsť pre nich riešenie. Pre záujem o takýto workshop nás neváhajte kontaktovať.